Jo, ľudia, som späť. 44 dní bez videa, no úžasné. 44 dní. Ľudia, kde som bol, čo som bol a prečo som nevydal videa? Viete prečo? Viete prečo? Lebo nie sú nápady. Nemám content, nemám nič. Proste došli mi nápady, ja mám niekde, tuto boli nápady, ja som niekde dole úplne tam. Konec, ja nemám, mňa nič nenapadá. Nemám čo točiť. Lebo mám školu, a potom idem niekam, a potom idem domov. A ja nerozmýšľam nad čím idem točiť proste. Keby sa mi chcelo, tak hej. A peňažní je to tiež taký. Mám peňáze, ale nemám vlastne. A čo je toto? Hlina? Hlinu tu mám na stole. No, proste, prečo nevychádzali videa? Ako som povedal, nemal som čas, nemal som náladu, nevidel som žiadne prostriedky, že by sa mi chcelo. Predstavte si, že prídete domov večer a poviete si, jo, čo idem, natočím video, nie, nechce sa mi. Mám nejaký nápad? No nemám, proste nemám čo, lebo není leto, nemám čas nad tým rozmýšľať, ja rozmýšľam nad inými vecami. A vy mi to, akože teraz som bol prekvapený, že za tento týždeň mi pribudli 3 odbery, za týždeň, a ani videa nemusím vydávať, a to ľudia prídu, nájdu si ma, divné. Ale to je proste niekedy tak. A ešte, ak sa díváš Tomáš, náhodou, tak som dobrý youtuber. Ja som dobrý youtuber, najlepší, more. Takže ja som niekde inde. Hej, ja ma zbije. Zase. Nevadí. Ľudia, takže vlastne, čo sa vlastne stalo za tento mesiac, čo sa stalo. Jasne, že všeličo. Len nechcel som mi proste točiť. Bol som v Prahe, na čo budem točiť vlog? Sa mi nechce. Potom v škole, čo sa také dialo. Zo školy som nebol nikde, ale lyžiarsky nepôjdem, to dúfam. Potom čo tam bolo ešte? Neviem. Proste, že koncoročný výlet kam bude. Ja, že Praha, poďme do Prahy. A oni, že nie. A ja, že sráči. Že na Gruň. A ja on, že kam? Na kopec? Na kopec? Jasné. Pojem na Turu, na jednu noc a potom dole do Terchovej na vláčiky. Ja keby môžem, tak vám to tak krásne vysvetlím. Ďaká Bohu, že aspoň ten vláčik mám zadarmo. Že ho mám zadarmo, lebo by ma neviem, proste ma to takto odpálilo preč. Aspoň, že ten terchovský vláčik mám zadarmo, lebo som obyvateľ tej obce. Stále som zapísaný ako obyvateľ obce. Ďaká Bohu. Uvidíme, či tam pôjdem, či nie. Alebo musím presvedčiť nejakých ľudí a pôjdeme. Náhoda, že vydávam video. Ľudia, proste tu strihy nebudú teraz. Ak je niekto sa dostal až sem, čo je šanca 0, tak gratulujem. Ale toto video je proste bez strihov. Proste sa mi nechce. No, a to je asi všetko, čo som chcel povedať. Ľudia, dúfam, že sa páčilo video. Dajte odber, like, komentujte, lajkujte, zvončekujte, šerujte to a jo.